Keď vstupujem do lesa, víta ma svet, skrytý pred pohľadom očí, ale vnímaný iným zmyslom, srdcom. Než vojdem bránou dnu, pýtam si povolenie od duchov lesa a bytostí. Na znamenie súhlasu sa zdvihne vietor, oprie o koruny stromov a ja počujem slová: Vitaj medzi nami. Kráčam chodníkom pomedzi stromy. Dotýkam sa ich letmo končekami prstov. Cítim ich drsnú kôru, pod ktorou bije ich láskavé srdce. Sledujem, ako sa moje chodidlá dotýkajú zeme. V tom zastanem. Naladím sa na jej puls. Prúd energie prechádza celým mojím telom. Doslova cítim, ako by mi narástli krídla a telo túži zlietnúť. Na tvári sa mi objavuje úsmev. Srdce zaplaví hrejivá radosť. A cesta pokračuje ďalej, hlbšie do lesa. Vnímam, ako by všetká jeho pozornosť spočinula na mne. Štebot vtákov sa nesie celým lesom a duša spieva spolu s nimi v tomto nádhernom koncerte. Na chvíľu si sadám pod strom. Opieram sa o jeho kmeň. Stíchnem. Cítim, ako vrastám do zeme. Cez korene mojej duše vnímam tlkot jej srdca. Čas sa zastaví. Takto čarovné bývajú moje prechádzky v milovanom lese. Vždy sú pohľadením pre moju dušu. Naplnia mi srdce radosťou. Sú plné milých stretnutí s bytostiami lesa či lesnej ríše. A pri lúčení slová mojej vďaky nesú sa v povetrí.